9 dní v lese párčty. Dieťa sa dostalo do domu. Je to v bezpečí, ale tento pár je posledný, asi, že utečieme. Takže môžete sa tešiť a ideme na film. Počúvaj, že inštrukcie ti tu dám v tomto dome, budeš tu bývať, máš tu veľa jedla, nazbierali sme toto so Šimonom poctivo. Ďakujem. A ešte je to upečené, takže môžeš to hneď jesť, ale nie všetko, nechaj si niečo aj chleba proste. Ale dáme ti inštrukcie, čo tu budeš robiť. Vychádzaj von iba s dovolením. Keď ti dovolím, budeme si nosiť jedlo. Ale keď príde detko, tak vykopne dvere. Nevadí, otvoríme mu. Keď niekto bude vykopávať dvere, tak drží ich, dobre? A vždycky sa poď len ven oknom. Či to nie je nejaký kultista. Keď bude vykopávať dvere, tak je to debil. Ale napríklad ja ti vždycky zaučím, že idem a otvoríš mi dvere. Aj Šimonovi, dobre? Iba kvôli tomu, že idú kultisti a musíme sa tu potom rýchlo skovať. Dobre. Len to chceš vedieť iba. A ešte k tomu dávaj si pozor na nejakých tých čudných ľudí. Dobre, tak už ja to zatvorím. Čau. Môj kamarát, môj nepriateľný kamarát je jeleň. Jeleň? No dobre, čau. Áno, čau, ja si zavriem okna. Tak, daj mi to okno. Inak vás nezachránim. Ja si dám ten steak fajnový. Tí kultisti sú takí dementi. Kultisti. Rýchlo, dobre, už to tu je zavrené. Začína noc? Noc začína. Aj, come on. Kultisti a kopu. Čo kopeš, iba aj do prdele. Neklop, ti vyprávam. Nerozprávaj si, zavri okná. Sa stvieva. Otvorte, vy decvá. Neotvoríme, že? Neotvoríme, vy dementi. Hoď dozadu, zavri to okno. Ne. Už vidíme, už začína sa stmievať dieťatko, takže pozor. Wow, už sa stmieva. Ja sa bojím. Kde to lahni sa a zaspí. Jo, takto vykúkam tu. Pozor, oni sú tam asi. Nie. Čo? Noci. Otvorte vrátka. No, on neotvorilo. Otvorte, dajte. Otvorte. Otvorte. Už je ráno, ne? Otvorte, Doriti. Nie. Už je ráno, ne? Oni nás sme zamkli. Rýchlo, vykonúť. Poď. Ešte je zamknuté. Ja idem spať celú noc, dobre? Nespí. A počkaj, príde môj detko za chvíľu, tak ja idem za ťa do bejsky, dobre? Dobre. Puči, kde si? Čau, detko, ideme už preč? Nie, najprv musíme nájsť toho Filipa. Veď Filip tu je. No, čo je? Ja tu je zase ten dedo. Čau. Čo? Nabíjam vám kolobežky a šimonovkám pneumatiky a môžete utiecť. On nám opravil všetko. Díky, dedo, Adinoky. Čaute. On to funguje. Čaute. Čaute. A ty tu budeš bývať? Nie, my sme tu na triskáči. Čo? Vy odlietate? Áno, tak čaute. Rýchlo utekajme preč z toho prekletého lesa. Musíme utiecť. Ďaleko, že? Áno, ďaleko. Nejde ku civilizácii. O 12 hodín ďalej. Kámo, za chvíľu nám dojde zás benzín.
tebe, neviem. Šimon, poviem ti jednu bolú vec, že ja už mám proste, už ideme aj cca 12-13 hodín a ja ešte mám proste v pohode, to je nabité. Čau. Dobre, poďme. My sme v dedine, v Binúciach. Rýchlo poďme niekam. Poďme napríklad domov už poďme, že? Áno. Let's go, konečne Piňovce.